Máme za sebou zápas Puk Noris versus Bažanti s lepším výsledkom pre Puk Noris v pomere 7-4 pri mojom mikrofóne. Paťo Kosiba, a dneska 2 góly, ako si ty videl tento zápas? Tak nezačali sme práve najlepšie, naozaj Urbanovo začalo naozaj super. Dali nám 2 rýchle góly na začiatku, ale ako naozaj super partia a zomkli sme sa, párane sme to otočili. Všetci sme dneska hrali dobre, ale Boris Horský úplne dneska na pána, takisto ich Pečka skvele hrala, aj naša Pečka sa snažila, čiže sme naozaj radi a je to super aj do ďalších zápasov, sme takúto formu chytili, aj po tom minulom zápase 14-1 nás to tak nabudilo, čiže tešíme sa. Bol očakávaný trošku vyrovnanejší priebeh, si prekvapený, že ste nakoniec zvládli ten zápas o 3 góly? Tak minulý zápas sme dostali riadnu kefu od nich a teraz sme mali trošku tak sebe, že musíme to nejak oplatiť. Ale ako naozaj hrali super, vedeli sme, že to bude ťažký zápas a naozaj sme radi, že to vyšlo na náš prospech. Tak. Pokiaľ viem, tak si v PHL-ke nováčikom. A ako sa ti páči v lige a kde vidíš Puk Noris v tejto sezóne? Tak naše vízie sú asi také, že chceme sa určite dostať do tej top 3. Táto liga je naozaj super a je to hlavne o tej zábave a pokiaľ to nie je vyhrotené, tak to je super. Ďakujem ti za rozhovor, Paťo, a prepíname do štúdia.